To nemá viesť k pretrhnutiu všetkých zväzkov so Spojenými štátmi, ale Európa si uvedomuje, že sa musí postarať sama o seba, nielen pokiaľ ide o schopnosť konkurovať, ale aj pokiaľ ide o energetickú bezpečnosť a bezpečnosť ako takú, teda pokiaľ ide o formu účinného odstrašenia v prípade, že by niektorá členská krajina Európskej únie bola ohrozená niekým iným z vonkajších krajín, ktoré nie sú súčasťou Európskej únie. To, že tu je kanadský premiér, niečo naznačuje. Naznačuje to také novum. Je to veľké približovanie sa Kanady a Európskej únie a Európy ako takej. Toto vyplynulo aj z vystúpenia kanadského premiéra, aj z vystúpenia či už francúzskeho prezidenta Macrona alebo britského premiéra, ktorý tu takisto je. Hovorí sa o tom, že sa navzájom veľmi potrebujeme, ako keby vznikala nejaká náhrada namiesto Spojených štátov amerických, ale treba to privítať, pretože pokiaľ ide o Kanadu, máme na množstvo vecí rovnaké názory. Je to otázka svetového poriadku, dodržiavania pravidiel, je to otázka multilateralizmu. To sú veci, na ktorých svet musí stáť a pokiaľ Európa pôjde touto cestou, tak pôjde cestou dobrou.